Práve to, čo ste zažili, alebo to, čo sme zažili, bola jedna veľmi slávnostná chvíľa, kedy v Bratislavskom samosprávnom kraji bol inštalovaný župan a boli vlastne inštalovaní poslankyňa a poslanci. To, čo ma veľmi teší, že všetkých 44 poslancov bolo uvedených vlastne do funkcie, ujali sa svoje funkcie. Bolo to slávnostné zasadnutie. Veľmi ma potešilo, že boli prítomní obaja predošli župani, nakoľko ja som presvedčený, že vážnosť toho úradu by mala byť ďaleko, ďaleko presahovať politické ambície rôznych strán a skutočne mali by sme tej kontinuite dať zadosť, tak aby župná vážnosť nielen v Bratislave, ale aj na celom Slovensku len stúpala. Samosprávne kraje sú dôležitou súčasťou vlastne spravovania krajiny ako takej a Bratislavský samosprávny kraj vzhľadom na svoju polohu a významných susedov, ktorých má, to znamená či Rakúsko, či Maďarsko, či blízkosť Čiech a Moravy, tak vlastne je svojím spôsobom predurčený na to, aby bol istou takou križovatkou nielen možno kultúry, ale aj istej politickej úrovne. Za druhé si myslím, že je veľmi dôležité, že v Bratislavskom samosprávnom kraji máme hlavné mesto Slovenska a preto si myslím, že na Bratislavskú župu sa bude hľadeť ako na niečo, čo sa očakáva istá vyššia latka ako od ostatných krajov. A v tomto zmysle budem aj ja ako predseda Bratislavského samosprávneho kraja, aj poslanky a poslanci, ktorí boli zvolení, budem sa snažiť, aby sme tieto očakávania naplnili, ale to úplne prvé, čo budeme presadzovať, je záujmy ľudí, ktorí nás zvolili. A ešte aj touto cestou im chcem poďakovať a chcem povedať jednu vec, že prioritné pre nás bude plnenie toho programu, s ktorým sme boli zvolení. Kedykoľvek, kdekoľvek, na akomkoľvek fóre môžeme byť s tým konfrontovaní a samozrejme za 4 roky sa postavíme pred voličov a tá konfrontácia bude konečná. Čiže toľko pre túto chvíľu. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky. Páči, aktuálne SK. Pán Fešov, vy hovoríte, že chcete spraviť zadlžovanie župy, ale ak by ste mohli konkrétnejšie, kde sa dá šetriť na druhej strane, aké projekty pod vašim vedením by Bratislavský kraj mal realizovať a tým, čo sa máte cítiť do pozície občana, čo vám v kraji Bratislavskom chýba? To prvé, na čo musíte začať šetriť, je jednoducho na prevádzke samotnej. Na prevádzke nielen župy alebo župného úradu, ale aj na prevádzke župy ako takej. My sme urobili pri tomto tranzitívnom období, kedy sme sa nejakým spôsobom, za čo chceme pánu Bajanovi poďakovať, snažili aspoň v tých medziach, koľko to ide, preberať jednotlivé tie agendy. A sme urobili niektoré prvé sondáže a ukazuje sa, že práve prevádzka bude miesto, v ktorom sa dá jednoducho šetriť. A nielen šetriť tým spôsobom, že vidíte na konci nejaké číslo, ale veľmi zrozumiteľne voči občanom. Inými slovami, my hneď začíname prakticky ešte dnes teraz na úrade isté otváranie sa smerom k občanom, tak aby boli informovaní o tých opatreniach, ktoré robíme, čo, prečo a za čo robíme. A ukazuje sa, že toto je cesta naozaj ku šetreniu. K tomu šetreniu sme nútení nielen z toho titulu, že to máme v programe a chceme realizovať svoje programové ciele, čo je samozrejme ako dôležitý dôvod, ale tam ešte aj ďalší dôvod, a to ten, že je tu jeden výpadok v rámci samosprávnych krajov ako celku, ktorý vlastne opozdene prichádza s krízou, nakoľko niektoré z tých prerozdeľovacích mechanizmov majú isté opozdenie a už vieme, že ten výpadok bude na budúci rok možno okolo 8%. Tomu sa budeme venovať absolútne prioritne. A čo sa týka tých programov, ktoré chceme, aby po nás zostali, ja si myslím, že to, čo máme v programe, je úplne zrejme. Mali sme tam aj oblasť dopravy, školstva, aj sociálnych vecí, zdravotníctva a kultúry. A jednotlivé tie časti tých programov, lebo ja som vždy hovoril o tom, že to musí byť vo vrstvách, čiže musí byť niečo, čo bude prítomné prakticky veľmi rýchlo, niečo v strednodobej horizonte, niečo v dlhodobom horizonte, tak aj spolupráci s zastupiteľstvom chcem, aby sme zrozumiteľným spôsobom predkladali verejnosti. Ešte som mi došla tá posledná otázka s tým občanom. Čiže ak by ste sa mali vcítiť do pozície občana, čo vám v Bratislavskom kraji teda sa najviac chýba? Ja poviem dve praktické veci, ktoré si myslím, z toho jedno som hovoril v kampani a jedno nie, lebo som ju považil za trúfalu, ale dnes si ju môžem dovoliť a ten záväzok tu poviem. To prvé asi, čo najviac občanov chýba v Bratislavskom kraji, každý hovorí o doprave, ale ja si myslím, že ešte spolu s tým je aj otázka vzdelania.
To znamená, keď ľudia ako povedať doprava ako prvé, ale často hovorí o tom, čo pre nich deti znamená vzdelanie, respektíve pre ich rovesníkov alebo pre ich vnúkov. Čiže to vyzerá taká priorita, preto aj hovorím o tom, že toto je križovatka nielen kultúrnej a vzdelanostnej výmeny. A poviem druhú vec, ktorú som nehovoril v programe, lebo sa mi zdala príliš trúfal, ale ja si myslím, že popracujeme, a to je môj záväzok, na identite Bratislavského kraja. Inými slovami, chcem, aby keď prejdú tie 4 roky, tak bol Bratislavský kraj pre ľudí tak atraktívny, aby sa s ním prirodzeným spôsobom dokázali identifikovať. Ja pevne verím, že sa to prejaví aj na nejakých účastiach v akciách, ktoré bude robiť Bratislavský samosprávny kraj, aj na tom, že ľudia budú viacej dôverovať Bratislavskému samosprávnemu kraju. A pevne verím, že sa to potom prejaví prípadne aj vo voľbách, lebo tam je najmarkantnejšie, že tá účasť klesala, našťastie teraz trochu stúpla. Ale chcem, aby ľudia mohli dôverovať Bratislavskému samosprávnemu kraju a tá identita je proste kľúčový pojem. Inými slovami, čo to znamená Bratislavský samosprávny kraj pre ľudí, ale to nie je krátka cesta. To nie je krátka cesta na tej vízii. Chcem, aby sa podielali nielen poslanci, župan, odborníci, ale aj skutočne ľudia v rámci kraja. Tam vidím veľký nedostatok a je to naozaj práca na 4 roky. Pokiaľ ide o ten úver, ktorý si samosprávny kraj zobral na záver bývalého volebného obdobia, budete ho preverovať? My budeme robiť ako globálnu odozdávku tej agendy. Ja si myslím, že ten tím, ktorý sa bude venovať ekonomike, je dostatočne schopný. V tom úvere samotnom, teraz pokiaľ hovoríme o tom prevádzkom, z ktorého sa vlastne uhradí tie prevádzkové veci, tam sme nemali žiadny signál, že by tam bol nejaký problém. Tam je iný problém a to je ten, že župa vedela, že ide do krízového obdobia a myslím si, že miesto toho, aby sa jednoducho zobral úver, tak sa mali robiť šetrenie opatrenia presne rok dozadu, respektive rok aj 2 mesiace alebo 3, keď už bolo zrejme, že kríza bude. Pre tých, ktorí sa ekonomujú, ja sa v tomto za ekonoma považujem, bolo zrejme, že kríza bude prakticky možno niekedy už aj 2 roky dopredu. To nebol žiaden nový jav. A pre tých, ktorí by ten jav, ako povedzme, čakali na nejaký jasný signál, tak august, september minulého roku bol úplne jasný. A tým pádom to, že sa vlastne to ešte ďalší rok predĺžilo a že sa dostali do stavu, že potrebujú zobrať úver, aby niektoré veci zaplatili a zároveň sa nešetrilo preukazateľným spôsobom, považujem za zlé. A to je to, keď hovorím, že otvoríme tú župu ako zastupiteľstvo, tak hovorím o tom, že jednoducho bude zrejme čo, prečo a za čo sa robí. Ja skutočne nie som nadšencom takých materiálov alebo takých postupov, ktoré z noci na ráno niekde vezmu úver alebo niečo z noci na ráno predajú bez toho, aby ľudia rozumeli, čo za to bude a bez toho, aby to bolo, ale absolútne transparentné. A ten úver to bola taká rýchlo obratková vec. To, čo musím povedať, je, že samozrejme v tomto sa chcem oprieť o zastupiteľstvo. Mňa mrzí svojím spôsobom, že nebol urobený odpočet minulého volebného obdobia a že máme problém s tým, že nie je schválený rozpočet. Ale to je vec, ktorú vlastne počnúc asi za pol hodinu začneme sa aj proste veľmi naplno na úrade venovať. Ja viem, čo ste povedali, lebo zajtra je 4 večer, tak by ma zaujímalo, či teda začnete sviatkovaním, alebo teda Vianoce na župe? Ako videli ste to moju ženu a deti, tak tie by mi to neodpustili, keby som nebol na 4 večer doma, ale ubezpečujem vás, že dnes tam už pracujeme. To znamená, skončíme tu, ako sa dám do auta a ideme preberať úrad. A ja som aj požiadal, síce som to mohol len ako požiadať, ešte ako nie, ako inštalovaný župan, som požiadal, aby tí kľúčoví ľudia naozaj na tej župe boli, lebo ten rozpočet ja považujem za prioritnú záležitosť. Rovnako, jak prioritnú záležitosť považujem, aby sa nestali, zatiaľ ten signál nemáme, ale chceme zabezpečiť, aby sa nestalo nič podobné, napríklad čo v Banskej Bystrici. Nemyslím z vôle predchádzajúce vedenia, ale napríklad niektorých úradníkov. Máme ľudí zhromaždených na župe, myslím, o druhej a chceme dať aj ľuďom jasný signál, že tá kontinuita toho riadenia jednoducho tu je. A jednoducho to, čo nás bude najviac zaujímať, sú naše programové ciele a samozrejme dodržiavanie zákona a naše programové ciele. A chcem o tom s tými ľuďmi hovoriť, aby vedeli, že to bude jediné meradlo, podľa ktorého budeme postupovať. No a uvidíme, dokedy to dnes potiahneme. A ešte jedna otázka, čo sa týka počtu úradníkov, ktoré bol navýšený za Bajana. Kritizovali ste to, čiže máte nejakú predstavu?
predstavu o racionalizácii? Ja som hovoril o tom, že urobíme jeden audit. Ja mám predstavu, ale to číslo nechcem povedať, lebo to nie je o tom, že ja tu teraz poviem 20% dole a budem vyzerať ako pán premiér Fico, ktorý to isté povedal, to bolo 0,02% nahor. Čiže rozhodne takýmto spôsobom nie, ale ja si myslím, že to bude priebežný proces a o ňom budeme informovať. Inými slovami, ja nie som lavicový politik, to znamená, ako nedávam si lacké vyjadrenia, za ktoré by som sa musel potom hanbiť. Ale buďte si istí, že tam sa začne šetriť najviac. Sú ešte nejaké otázky? Nech sa páči. Aktuálne. Mám otázku. Vy ste zároveň poslancom, aj teda županom, hovorilo sa o tom, či sa vzdáte, nefunkciu nezdáte. Váš pán predseda jasne hlasil, že budete dokonca na kandidátke budúcej, čiže asi poslancom ostanete, ale chcem sa opýtať na tie platy. Rozhodli ste sa, či a ktorého platu sa zdáte? Ja som povedal, že sa zdám jedného z tých platov. Neskúmal som naozaj, že ktorého z nich konkrétne. Ja som hovoril o tom a na to stále nastojím, že to je vec. A takto nedá sa formálne vzdať platu, čiže budem ho musieť darovať. A povedal som oblasť, do ktorej to bude smerovať. To znamená, chcem, aby to smeroval do toho, do tej oblasti, ktorú považujem za najdôležitejšiu. To je vec možno môjho srdca a to je vzdelávanie mladých ľudí, ktorí z dôvodov sociálnych si to nemôžu viacej dovoliť. Ale neskúmal som to takto detailne, ale ubezpečujem vás, že vám to presne odpočet spravím.